Veľké poleto v sobotu parádne roztočilo. Napriek tomu, že v tejto dobe sa mestá a obce boria s mnohými existenčnými problémami, Veľkopolci našli sponzorov a pripomenuli si časy, keď sa žilo lepšie, ale hlavne keď pred 690 rokmi bola založená ich obec. Myslím si, že podstata by bola asi a veľmi by nám to pomohlo, keby sme mali aspoň polovicu obyvateľov, ktoré boli pri tých dávnych rokoch, tých 3600 obyvateľov, ktoré sme tu mali vtedy, keď tu boli vlastne občania nemeckej národnosti. No, bohužiaľ, neurobíme s tým nič. Máme teraz 415 obyvateľov, čo si musíme vystačiť. Nedá sa nič robiť. Obec na sobotné oslavy pozvala nielen oficiálnych hostí z okolitých miest a obcí, nielen svojich obyvateľov, ale aj chalupárov a chatárov, ktorí sú takto spojení s týmto krajom. Celým popoludním až do skorých ranných hodín sprevádzal programom, dalo by sa povedať, že dvorný moderátor a zabávač Števo Skrúcaný. Tie štály, ktoré sú tu po okolí, si zveľaďujú chatári. Je tu naozaj, podľa mňa, ekoturistika by tu bola úplne úžasná, stačí len trošku viacej reklamy. Sme naozaj v jednom z najkrajších krajov Slovenska. Už od prvej minúty sa začali slávnosti naplno a na obed Kašubovci zaplnili parket. Striedali sa moderné skupiny s folklórom. Vlastne spriedníme to ich výročie, dá sa povedať, alebo nejakú tú udalosť k tomu ich jubileu a k tej ich historickej udalosti. Takže o to sme radšej, že môžeme byť proste prítomní na takejto akcii a svojimi piesňami a svojou hudbou im vlastne spriejemníme ten ich pekný deň. Okrem vystúpení domácich detí z materskej školy sa tento rok nezabudlo ani na program pre najmenších. Deti boli vždycky každé nejaké obdobie, keď sme nejaký kultúrny program mali, že sme ich trošku na ne zabúdali, tak tento rok sme im chceli dopriať také vlastne zviditeľnenie sa, že tie detičky sa tu cítili ako dospelé, že sa tu mohli zabávať na tom pódiu a že jednoducho bolo niečo pripravené aj pre nich. Ujo Ľubo, myslím si, že ich veľmi dobre zabavil a bolo to podstatné. Veľmi rád chodím na všetky oslavy, kde nás pozvú. A tieto 690. výročie Veľkého poľa, to je jedna nádhera. Veľa ľudí dobre sa zabávajúcich, veľa detí krásne tancujúcich a hlavne príjemná atmosféra. A ja, Ujo Ľubo, želám tejto obci veľa, veľa úspechov a že by sa rozrastala každým rokom. Čaute, mravce! Samozrejme nechýbali skákacie hrady, kolotoče, plochodrážnici a ani penová párty. Medzi tým sa na pódiu striedali zabávači, folkloristi alebo hudobné skupiny z blízka či ďaleka. Večer do tanca prítomným hrala skupina KL Band. Je tu, ako sa hovorí, hromada ľudí. Hlavne keď sa radi zabávajú. Hlavne keď je dobrá zábava, keď sa ľudia bavia. No a myslím, že dnes to nebude žiadny problém, pretože tí ľudia naozaj idú hneď od prvej pesničky, takže nás to len teší. Vrcholom večera bola bubnová show v podaní skupiny Batida zo Svitu. No a o polnoci ohňostroj. Batida! No a leto sa touto akciou na Veľkom poli nekončí. Koncom augusta je naplánovaná tradičná vatra zvrchovanosti, samozrejme s večernou zábavou, na ktorú sú už teraz všetci pozvaní.